To je blázon. Však on má tú fajku. Poď sem, Masaro, otoč sa. Otočiť. Hoďte mu trigovicu. Ostali na ihrisku. Poď naspäť. On sa pohne a bolí ho to, kámo. On je tam úplne pasí. Poď naspäť, Masaro. Ja ťa to jebe. Tak sa postav. Dajte ma preč. Dajte ma preč. Môžem jebať. Poď naspäť, bojuj. Ja ťa jebem, kde sa baví? Poď hore, ty kokos. Už aký bude to jebali. Čo Vaško, ako ti je? Už aký musí byť prdeli. Remu už mať nebudeš, neboj sa. No poď na zaslúženú odmenu. Máme vodu? Nie. A kde je Michal? Ja ne, išiel pre vodu podľa mňa.